hej? Máme si menu, hociak. Takže menu, hej? Späť. Alebo obrázky, hej? No poď. Ináč, funguje to iba na organiku napríklad. Daj mi hocičo iné, počkaj, nožík, podaj mi nožík. Hej? Toto je Nokia Touch. Takto to nefunguje, to musí byť proste organické, víš? Proste teraz skúsme to takto, vidíš? Ide to. Takto nie, proste, to musí byť organika. Hej? Dáš si galériu, snímky, no poď, no. Napríklad toto, hej? A teraz najväčší odvrb, hej, každý. No napríklad. Otočíš telefon a otočí sa ti fotka proste. Proste len dva senzory, hej? Keď chceš zablokovať, stačí, ako robíš toto. Aby zablokované.